No, počujete tu stolička Place TV, ale on to je aj môj brat a to natáča on. Dobre. No, však. A dneska budeme natáčať Fish spolu s bratom. Teda on bude natáčať a ja som iba v jeho videu. Tak, kde pôjdeme? Na Ancient Island. OK, ja spavním loď. Teda vlastne skúter. Nasadaj. Ale teraz ideme na Ancient Isle. A ideme si tam chytiť nejaké ryby. Jo, potom môžeme ísť na Forsaken Shores chytať. Ja by išiel na Grand Blue, radšej. Ne, na Forsaken. Že on to teraz hraje prvýkrát na mobile Fish. Že on to už hral na notebooku, ale on si prepol učiť na mobile. Ešte som väčší level v tom ako on. Hej, on to včera večer. Ale on je väčší profík. Dobre, sme tu. Chceš deň, že by sa lepšie nám chytalo? Hej. OK, tak dám. Nie, toto je krajšie. A mutejsničky. Dobre, idem chytať ryby. Kamo, je mu ušla nejaká On je taký noob. No, 13 iba. Dobre, chytám. Čo to bude za rybu? Jo, fosilet. Ja chcem byť level 100. Však ja potrebujem ešte jeden level. Ja mám Electric Piranha. Chcem aj Mosasaura chcem chytiť. Ja som dneska chytil môjho druhého. Neskúsal! O, ty máš... Už sa to mega seká. Joj, sa to seká. Že jemu sa to seká, tak? Ja mu ten typek... Ušla, pretože... Však to je mega hard, to sa Raj, to tam mu seká jak nič. Ani kvalitný mobil. Potrebovala lepší. Chytám druhú rybu. Aha. Čo to bude za rybu? Poď. Dobre, čo to je za rybu? Sardinka. No ja som späť, už som späť. Kamu je mu zase Neviem, koľko rybu teraz chytám. Si štvrtú. Mojím cieľom je teraz chytiť asi helikoptriona. Ja chcem... Alebo Mosasaura. Ja chcem Mosasaura. Ja by tiež chcel. No Mosasaura je asi trápna. Aj keď stojí iba 5000, ale... Nie 5000, to je 7000. 5. Aha. Už asi 6 rybu chytám. Alebo 5. Ja mám Sunkenrod, ktorý sa nejde kúpiť. Ale je na ňo šanca 1 zo 400, že ho dostanete z pokladu, ktorý niekedy môže byť pod vodou. A ja mám udicu za 300 000. Na Northern Expedition hore, na 3. kempe asi. Ale 7 Má ryba. strašne veľký kontrol, 0,25. Odporúčujem tú udicu. O, mytika! Dosť dobrá ryba. Mega. Vždy je udica. Dosť dobrá ryba, chytaj s rybou. Dobre, už idem chytať 8 rybu. Furt level 9, 10, 8. A keby ste chceli vedieť, kde je najlepšie grinding spot, to je na Forsaken Shores, tam, kde sa
chytajú ľahko tie zlaté rybky. Ja oni stoja Myslím, 1000. Captain Gold. Čo to je, však ja to nechytím, lebo to sa mi seké ako hovno. To je. Ja A klikám, fakt si to dosť mi to lacné. nejde. Ideme chytať niekde inde. No poďme na... Už takým čas sme chceli, ne? Jo, ale prečo mi to samo chytá? Lebo držíš udicu. Tu nasadni, ne? Dobre, teraz ideme na Forsaken Shores. Takéto mám udice. Áno, a keby ste chceli vedieť, ako získať Aurora, niečo, čo to má on, tak to musíte mať taký že Aurora Borealis event. A to môžete nájsť vo Vertigu pri tom Sympovi. Tam sa dá kúpiť iba keď je Aurora Borealis. Stojí 90 000. To je pre mňa nič. Však mám 300 000. Ja mám 32 000. Kamo, ty na čo šetriš? Ty šetríš na Road of the Depths. Hej. No to je dosť dobré. Udice. Ha. Je to. Okay. Tak ďaleko je Počkaj, ten tu je vlastne Forsaken. Tu je vlastne Grand Rift. Musíme ísť na Forsaken Shores. Oh. Trošku narazil. Ostaň tam sedieť. Tu je Forsaken. No však tu je Forsaken Shores. Sme tu. Jo, už sme tu. Môžeš vystúpiť. Nech sa tam topí. Dobre, kde ideme chytať? Nie, tu. Nie, však tam ideme na zlaté ryby, nie? Nie, nemôžem. Ja idem na zlaté ryby. A ja. Koľko natáčame, jak dlho? Dobre, teraz ideme na zlaté Ja ryby. sa pozriem, jaké je najlepšie. Sú mytiky, mytiky sú lepšie ako legenderky. Áno, a sú prudké, ale nemajú minus speed. Ja viem, kde sa ľahšie chytajú. To pôjdeš tu hore. Navnada Truffle Worm, to nemám. Jak sa Ja idem chytiť Golden Seahorse, však tu nikde není. No však. Hore sa lepšie chytajú tie zlaté ryby. Nie hore. Však tu na vodobáde. Dobre, prvá ryba na tomto ostrove. Sakra, Albino Corsair Grouper. Poď. Nech tam bude taká dobrá ryba. Poď. No, presne, jak som hovoril. A nič, dobre. Aj, tak to sa... Joj. Poď. Utlas. Rýchlejšie trošku. Fuj. Vlas. Ústach. Druhá ryba. Big Utlas fish, nice. Dobre, takže teraz idem na druhú rybu. Nech tam bude tá mytika. A není. Poď tu chytať, kde som ja. OK, idem. A ja tu teraz chytám tú rybu, čo tu držíš. Ja chcem tú mytiku. Myslíš zlatú rybu? No, Ja ju mám. však aj ja som Ja som ich raz nachytal toľko veľa, to bolo toľko XP-čiek. Keď ešte Ja však peňazí. Nie, on to dáva extrémne veľa XP. A však aj peňazí to dáva. Peniaze to dáva iba 1000. To je dosť. Som ich nachytal asi takých 7 a som mal z toho 7. Ja som nachytal si 10. Dobre, už chcem tú zlatú rybu.
Poď, nech tam teraz bude. Jo. Poď, Ja krabicu mám. poď. Zase to tu sprostá ryba. Trafu normálne zrobiť, ale to ani jeden nemáme. Ja chcem tú mytiku zlatú rybu. Joj, poď teraz. Poď. Šejkovanie je mega otravné. Zase. Toto je blbá ryba. To je taká šanca na tú rybu. Však to je strašne veľká šanca na túto degešnú rybu. A ja. Ja idem asi do jaskyne. A ja idem do jaskyne. Ja myslím dole tu. Však aj ja. Oprdele, ja som tým vlajde pustil. Co, teraz neviem, kde chceš ísť. Tu? Tam. To je pačka. Dobre, a teraz nech tam bude nejaká mytika, alebo legendarka, alebo exotika. Exotika na tomto ostrove. Hej, ale je to jedno, aby to bola legendarka, alebo mytika. A, Ona má minus 5, ale to je trash ryba. no, minus 30, či koľko to je? Hej, 30. To má minus 30 speed a pritom to nie je ani legendárne, ani mytika. Ale niektoré Poď. legendárky majú minus 20. A dosť ťažké to je. Ja viem, že to je dosť trash. No však, Nechápem, kto to vymyslel. však ani ja. Však to chytíš jak nič, ale Vidíte, to... posledných pár ryb a už by video ukončil. Dobre, Dobre, pochytáme toto a môžeme ukončiť video. jo. Dúfam, že sa vám video páčilo. Jo, dajte nám like a Odber a čaute. áno.